Mám dobrú správu. Pôjdem do práce. Oh, našiel si prácu? Áno. No super. Kedy nastupuješ? Zajtra. A čo budeš robiť? Tak, na počítači. No to sa hodí. Máš tým plno skúseností. A je to dobre platené? Tak, zo začiatku veľmi nie, ale potom by to malo byť v pohode. A koľko hodín budeš robiť? Rozhodujem o tom sám, to je super, nie? No super. No, dosť sa na to teším. Bude to sranda, uvidíš. No, to nie je život byť celý čas zavretý v izbe. Ale veď dobre, no. Je pravda, že v poslednej dobe sme na teba trošku tlačili. Ale vidíš, prinieslo to výsledky. Bolo to všetko len pre tvoje dobro. Áno, no, možno sme boli na teba príliš tvrdí. Ale nie, to je v pohode. Ak potrebuješ nejaké nové oblečenie, tak môžeme je spolu nakupovať. Je dôležité, aby si v novej práci bol pekne oblečený. Ale to nebude treba, ja budem robiť z domu. Práca z domu, pri ktorej si sám určuješ pracovný čas. Čo je to za prácu? Kreatíva. Ale čo to je? Je to intelektuálna práca. Intelektuálna, kreatívna práca, to znie veľmi pekne. Ale čo budeš robiť? Budem spisovateľ. Nemá prácu. Ale za to má dobrú predstavivosť. Počkaj, akože nemám prácu? Podľa vás písanie kníh nie je práca? A ja si nemyslím, že rodičia Viktora Huga reagovali rovnako. Nájdi si prácu. Ponáhľa to, Hugo.